počúvaj, že on tam bol a jemu tam spadla loptička, vieš? A on taký, že čo tu robíš? A on proste hral Malinka. Zahraj Malinku, čo je charakteristické pre Malinku? Ja? Ale hej. Uprelúdko je čo? Čo to je uprelúdko? Ale ľudské bogy sú asi také... Zol som domoda. Ja? Počkaj, jak to? Joj. Musíš trás hlavou. Ľudka, trás hlavou iba. Ešte si ho trás. Musíš. Počujem trás. Teraz. Ľudka, tu kázíš. Dávaj. Počkaj, uhni hlavu teraz do ľava. 3, 4, do ľava, 3, 4. Teraz je trás. Luci, uhni hlavou. A teraz je toto. Nie, z druhej strany. Z druhej strany. Z druhej strany. Poza tej strany. Ale z tej strany. Nie. Počkaj, som ďaleko. A to je tak budeme tancovať. Tak kruté. Ideme do teba. No, dávaj. Kde sa mám uhnúť? Počkaj, takto. Čo vy robíte? Do nosa ste mi tu dali ústy. Počkaj, ideme z nosa do úst. Otvor ústa. Daj z nosa do úst. Počkaj. Čo mi robíš? Staral sa ti v uchu. Čo mi robíš? Počkaj. Teraz 3, a keď do teba štuchnem, počkaj Peťa, štuchnem do nej a ty pôjdeš do vprava z tvojej strany, hej? 3, 4. 3, 4. 3, 4.